Banskú Rúbanisko. Prišli si vypočuť prednášku bývalého exorcistu. Lučenec navštívil počas 1. júnového týždňa Jozef Mareta, bývalý exorcista Prešovskej archieparchie. Spoločné duchovné stretnutie začali svetovou show. Je veľmi dobre, keď tie pravdy Božie povie osoba aj iným spôsobom. V podstate my už vlastne nič nové nepovieme. Všetko bolo povedané, ale povie sa to novým spôsobom. Tá pravda sa oblieka do nového, moderného šatu. A aj takáto téma, ako je zlý duch, pôsobenie zlého ducha, myslím, že je aktuálna stále a aj bývalý exorcista má skúsenosti a môže nové veci odhaliť nám i kňazom, ale aj veriacim. V prednáške sa Mareta venoval duchovným nástrahám ako mágia alebo veštenie. Večer bola téma duchovný boj o tom, že hoci sme vo víťaznom tíme, tak vieme byť napádaní zlom. A pozval som, aby spoznali, čo ich ničí, ukázal na víťaza. Mnohí ľudia nemajú poznanie, sú zachytení na údicu zlého. A tak tie informácie, ktoré buď počujú prvýkrát, alebo opakovane im ponúkne cirkev niečo, čo sa majú vystrihať, alebo ak do niečoho boli vtiahnutí, ako z toho výzvom. Okrem večernej prednášky sa Jozef Mareta stretol do obedu so žiakmi cirkevnej základnej školy a stredoškolákmi.